Prosím, zjásany, prosím, príď ku mne. Chcem ťa vidieť. V tom momente ma osvetlil obrovský ľud svetla. Otočila som sa a videla som jeho. Muža, asi 75 rokov, normálne postavy, možno okolo 1,75 výšky, vlasy, asi nad prsia a presne pod tú istú dĺžku aj v riadku. Veľmi, veľmi jednolinké ručičky, skoro až ženské, naozaj krásny výraz na tvári a pomaličky ladne prichádza ku mne v bielých šiatách a celý žiaril na bielo. Prišiel ku mne a spravil toto. Ja som povedala, ty si pán Božko? Na svoju budúcnosť sa prišla pozrieť speváčka Martina Schindlerová, aj keď Líviu najskôr spoznala ako fotografku. Čo sa týka týchto vecí medzi nebom a zemou, tak myslím si, že určite existujú, mám k ním rešpekt. Nie je to ani žena, ani muž. My ho nazývame smrť možno v ženskom rode. Ona je vysoká, je štíhla a nie je vidieť teda telo, žiadna nejaká smrtka, ani kostra, ale skutočne má kosák. Ja sa napájam na dušu, ktorá je tu na oproti mne a pozerám sa na farby, ktoré tu na vidím. Prvá karta, prvý rad kariet mi hovorí o miery, práve na bok, o miery s nejakým mužom, kde plynú vzťah. Ja vidím, tento mier tu nastal vo februári. Ja si nepamätám teda, kedy, či teda sú nejaké reálne informácie, alebo hej, to by si mala vedieť. Na budúci rok v marci sa ti naskytne ísť do ďalekého zahraničia, naozaj ďalekého zahraničia, budeš tu mať nejakú ďalšiu možnosť, ktorú ti vlastne ponúkne nejaký nový ďalší partner. Môže to byť dokonca aj tvoj naozaj nejaký partner, čiže nie len pracovný, ale aj bližší vzťah. Nerozprávala od veci, ako určite by som sa ozvala, keby som mi povedala, že no tak na toto mám iný názor. Ja som myslím si, že keď sú ľudia rozdelení na to ráciu a emóciu, tak ja som dosť na to emóciu a z toho rácia mám menej. Lívia v sebe jasnovidecké schopnosti objavila už v detstve a prezradila nám, že pred 3 rokmi sa jej zjavila svetá bytosť. Panenka Mária, prečo si taká smutná? A ona sa na mne pozerala tak, že ty ma vidíš? Ty ma počuješ? A som povedala, áno, vidím, počujem.